Ahojte, vítajte. Dneska si ukážeme normálne replay z jednej výbornej hry z Midwayu, ktorá sa podarila toť nedávno. Len taký malý prehľad toho, akým spôsobom to vyzerá na tom mori, pokiaľ lietate, pokiaľ nelietate. V divízii so mnou bol Oskárek z IDDQD a Bukaj od nás, takže chalanom posielam pozdrav, pokiaľ budú pozerať video. Úplne bežne budem komentovať asi to, čo sa dialo, to, čo mierne sem tam blbný obraz, to je warjamming, to není chyba vo vašom primači. Úplne klasicky načiatok, vždy lietam s tými raketami, pretože tá raketová letka z Midwayu je samozrejme najrychlejšia, tým pádom automaticky viem spotnúť nepriateľov tak ako treba. To, čo aktuálne zasekáva obraz, je bohužiaľ kvôli tomu, že ten obraz alebo tie lietadla dosahujú maximálnu rýchlosť, tým pádom ono tam na konci mierne vždy spomaluje. Toto je práve zameranie na DDčko, ktoré pravidelne prelietávam s tým, že vždy nejaký ten hit do DDčka dám, aby som ho donútil doslova sa vytočiť úplne preč od toho kepu. Vždy si preletím, kľudne obetujem tú letku, pretože ako si môžete všimnúť napravo hore, je tam spotnutých 11 lodí z 12, to znamená, že odhalil som ďaká tým lietadlám kompletne skoro celý tím. Takže môj tím automaticky vie, kam má ísť, ako má smerovať, na čo sa má zamerať a podobne. Je to veľmi dobrá pomoc, samozrejme pre vlastný tím, hlavne z toho titulu a dôvodu, že vedia, ako sa majú rozostaviť, vedia, kde majú čakať nepriateľa a podobne. Takže je to také, že síce obetujete lietadla, ale hodne to napoje vášmu tímu a je to veľká výhoda do začiatku. A úplne najväčšia šupa, ktorú Midway poskytuje, sú práve tieto dive bombery alebo strmhlavé bombardéry hečkové, kedy samozrejme som videl, že tam smerovalo DDčko smerom do toho kepu, do toho bečka, tam je jednu Z46. Normálne som ju chcel zdropnúť úplne klasicky, takže som sa vracal naspäť na stred, to Z-ko sa mierne asi otočilo, išlo niekam het, takže aktuálne to hľadám, kde kto je. Už na mňa ide protilietadlová obrana, takže bohužiaľ, zrovna tento prelet nebol najlepší, povedzme si pravdu. Lietadielka mohli prežiť trošku dlhšie, ale keďže sme nenašli práve to DDčko, ktoré som hľadal pri strede a ono nám niekde zdrhlo, tak som tam ešte rýchlo, keď som letel cez bečko, vypustil samozrejme na našoky takáže stíhačky. To bolo práve vidno, že mu práve niečo zostrelil, lebo OD-6 na ňo utočila, alebo nepriateľská lietadlová loď na ňo utočila. V strede mapy, to znamená zasa letím cez stred, prehodí tam práve tie stiačky, podporiť tú Kitakaze, ktorá je v tom strede a redropnú tam, práve som ich tam pustil ponad Kitinu, odlietávam preč, tentokrát smerom na Cčko, pozriem sa, čo je tam nové, pretože na tej minimapke je vidno, nejaké tie lode sú spotnuté, alebo boli spotnuté v čase, keď tam išli a nie je to aktualizované, to znamená, nevidím nový pohyb tých lodí, tak si budem musieť pozrieť, kde kto je. Vidím, že to dva fajné jamy Bismarčíky, takže už sa chystám na nálet. Samozrejme ideálne robiť nálety a dropiť niekde z 5 km, to začať automaticky púšťať dole, pretože to dobre zameráte. A tá elipsa a celá tá výseč sa vám zameriava úplne fantasticky. Tuto dokonca obidva Bismarky sa išli dokonca zraziť, takže dostali tam lietadielka smerom dole a klasika. To znamená, keď si všimnete tú rýchlosť, tak odlietávam preč teraz so speedboostom, pretože ich tam bolo nejak veľa. Teraz dávam S-ko, aby som spomalil, vytočil smerom úplne doprava a dával taký ten cross drop. Úplne vám na to stačí aj tých pár kilometrov, pretože potrebujete sa len dostať v podstate na hranicu aktivovania torped. Tam to púšťate úplne normálne. To znamená, teraz dojde cross drop a už je tam jedno torpedo. No, jedno torpedo! Teraz som nadával búcha po stole. Kto to nevidel? Mal som to naživo na streame, samozrejme táto hra je naživo na streame. Nahrávam to na YouTube len z toho titulu, že dlho som na YouTube nič nenahral a nakoľko Twitch bohužiaľ robí politiku, že nechce, aby bolo vysielané aj na YouTube, aj na Twitch zároveň, alebo na akýkoľvek iný streamovaciu platformu zároveň. Tak tým pádom som bohužiaľ musel zrušiť restreamovanie aj na YouTube, aj na Twitch, takže tým pádom vysielam fakt denne už len na tom Twitchi. Na YouTube budem musieť dávať takéto recenzie a replaye, aby YouTube kanál žil. Takže toto je v podstate replay z hry, ktorá bola normálne vysielaná na Twitchi. Je to klasicky, bolo to tam aj s komentárom. Oskar s Bukam boli na Ačku, títo obsadzovali, to znamená, ja sa starám väčšinou vždy o túto stranu mapy, kde nie sú naši. Toto je úplne ideálne, to znamená, naletíte si pekne z vrchu, on vám pekne príde do toho dropu a 56 000 a teraz
bum, a dostal 10 tisíc dive bombrami a plus oheň. Teraz samozrejme najlepšie, čo môžete spraviť, je otočiť sa, keďže tam musíte bola moc, moc blízko, stane sa odletieť ďalej. Zasa otočka, zasa ten drop, bohužiaľ, moja najväčšia smola práve v tejto hre, taká, ktorú si môžete všimnúť na pravo hore, nestúpa mi damage, to znamená, síce som zapálil tú burgyňu, alebo buroň, ale bohužiaľ na môj obrovskú smolu tá buroň je okamžite uhasená, alebo bola okamžite uhasená, tu už neurobím nič, pretože buroň má brutálne silné Ačka a lietadla dostanú, budú zrektené, takže je to taká moja dosť veľká smola v tejto hre, že ako náhle ja niekoho zapálim, tak tým pádom my väčšinou ten nepriateľ pravidelne uhasí ten ohník a bohužiaľ nestúpa mi ten damage tak rýchlo. Aktuálne to, čo mi hore vstúpa damage, už je tam 50 tisíc, to je horiaca aspoň tá Musashi. Byť alebo horieť ešte aj tá burgyňa, bolo by to určite oveľa, oveľa, oveľa krajšie. Bohužiaľ burgyňa nehorela. Toto trhanie v replay je práve, opakujem, spôsobené bohužiaľ tým, že takto vyzerá replay, keď idete full speed a keď vám automaticky odíde tá plná rýchlosť pri hre, v hre vám to urobí takéto ťuk, vám to oznámi. Bohužiaľ na replay to vyzerá takto strašne škaredo sekane, pokiaľ sa snažíte tlačiť to večko už aj v prípade, že tam nemáte nabitý boost, takže treba to len trošku vydržať s tými očičkami, ono to bude dobré. Tu sa stále na tom cečku behali tie bitevky jedna vedľa druhej, jak splašané ovce, ako bolo to doslova vidno. Samozrejme ideálne s tými raketami, teraz bolo vidno 8-800 hit, rakety sú dobre, pokiaľ trafíte nesaturovanú časť, to znamená časť, do ktorej nebol ešte dávaný veľký damage, a vidíte, že je to krása, dá sa to zistiť aj z toho pohľadu z vrchného, z toho lietadla. Práve tá časť, ktorá je ešte krásne farebná, není úplne čierna, tak tam sa snažím mieriť. Samozrejme úplne ideálne tými raketami si viete nastaviť, kam všade zamierite a podobne. Toto bol veľmi dobrý prelet, pretože to boli hneď dva ohne. Plus tam bol prvý drop za 8000 do toho Bismarcka, do tej prednej časti. S tými raketami sa mierí inak vynikajúco, pretože na nich si fakt viete zamerať práve tie momenty, kedy si pozriete nepriateľskú loď, kde horí. Vy vidíte z toho pohľadu z toho lietadla, kde aktuálne je zapálená, a viete tými raketami doslova nameriť práve do tej časti, kde nemá oheň. Takže tam veľmi veľká pravdepodobnosť toho, že ju práve zapalíte. Ešte na ďalšom mieste, tým pádom samozrejme tak, ako funguje táto hra, to znamená ten damage je potom, alebo to poškodenie kumulované. Čím viacej ohňov má daná lodička, tak tým viacej adidas, samozrejme, alebo v preklade, tým väčší má tie damage alebo poškodenie. Vidíte, je tam 5 ohňov, ale práve vďaka tomu výbornému preletu teraz mi tam práve vstupo damage až na 93 tisíc, hovorím až na, pretože je 12. minúta hry a musíme si povedať, že je to celkom fajn. Aktuálne to vyzerá tak, že na Ačku Oskar s Bukajom úplne rozbili to Ačko, tam sú práve nejaké mŕtve lode, napravo dole, v tom spodnom rohu je to vidno. Ja sa stále snažím lietať nad tým Cčkom, samozrejme rozdávať ohne, pretože bohužiaľ torpeda z Midwayu neurobia toho tak strašne veľa. A hlavne potrebujem tu trošku porozdávať ohníky, zasa drob na prednú časť. Tento drob nevyšiel, pretože burgyňa aktuálne bola v cúvaní. Takže ja sa budem teraz snažiť samozrejme vždy podľa uhlu, čo mám okolo, či sa mi viac zaplatí, otočiť sa naspäť alebo nie, teraz to vidno. Musashi horí v zadnej časti lodi, to znamená, chcem ju zapaliť v prednej časti lodi. Hej, krásne to teraz vidno a dopadlo to skoro na stred, takže tam je ten oheň, kde ten oheň predtým nebol. Samozrejme tým, že tie lode sú takto postavené, veľmi ľahko sa práve dropuje s tými lietadlami, pokiaľ takto bežia od seba všetky, tak tým pádom sa veľmi ľahko zhadzujú tie bomby. Čím neskôr to zhodíte, tým väčšiu šancu máte na poškodenie. Samozrejme tá elipsa pri Midway a pri tých hečkových bombardéroch sa fakt zužuje. To znamená počkať si do poslednej sekundy. Musashi posledná dostala 14 tisíc práve tým dropom. Bohužiaľ bolo to bez ohňa, čož bolo teda dosť také akože nepríjemné, pretože byť tam ešte ohník navyše, bolo by to super samozrejme. V tomto prípade to bohužiaľ bolo bez ohňa, to znamená zase sa bude musieť vrátiť, tu mi práve Amagi. Toto je ten príklad, kedy sa niekto stiažuje, že lietadlovka je OP. Poďte sa na to, naša Amagi je tu úplne sama proti piatim nepriateľským lodiam. Jasné, že tá lietadlová loď proste bude chodiť dropovať a bude chodiť na ňu útočiť, pretože keď ste sám, tak neurobíte nič. To znamená, že bohužiaľ, ja samozrejme budem naletovať zase na tie ciele, ktoré aktuálne budem mať v dosahu. A Amagi som hodil stíhačky, burgyňu som zapálil po ceste a tu je to vidno, traja chlapci dole vedľa seba,
A kompletne lietadla zletené, hej? To bolo presne vidno, že tie moje lietadla, stačí si to všimnúť, oni vylietávajú hore do toho vesmíru, je to na obrazovke, je to vidno. Kompletne podostávali dole, zasta letka úplne zomrela, pretože ako náhle sa vy držíte pokope s tými vašimi loďami, tak tá aura a tie Ačka sú spojené, aj keď dostali nejaký menší deficit, ale aj tak stále ostávajú spojené tie aury, to znamená, tá lietadlová loď má obrovský problém. Burgiňa mi dohorila, pretože tá bola uhasená zrejme od Amagi, takže to bol konečne prvý kill po 9 minútach, alebo po 11 minútach odohratých. A tu sa práve začala diať neuveriteľná vec v tejto chvíli, pretože tu nám ostali takýmto spôsobom narvaté lode vedľa seba, je tam napísané hore stíhači. A toto je ten problém, všimnite si v pravej časti obrazovky, stíhači na červeno zameraný znamená, že tí stíhači vás zamerali a budú vás prenasledovať úplne až na druhý koniec mapy. HPčka lietadiel 12 000, ja síce púšťam hill a tie stíhači teraz ma dobehli, automaticky odpalili lietadla. Nebyť tamto hillu, tak je to v prdeli. Tuto úplne úžasne tá Musashi si vošla do tých torped, to bolo niečo, čo v podstate nepochopíte. Tá Musashi horla, dokonca si došla do torped. Ja som sa rýchlo snažil ešte hodiť ten drop z boku, či mi to vidie alebo nevidie. Ako náhle ten drop vidie, tak teraz bolo vidno, ešte rýchlo mi dovolilo zhodiť práve tie torpeda. A práve toto bol ten efekt, ktorý bol, že chvala Bohu, konečne jedno torpedo zasielo cieľ. Oskarek opustil divíziu, pretože Oskarek neprežil Ačko a už musel utekať. Takže Oskarek dal nejaký kill, splnil si robotu a teraz je práve to, že Musashi dostala fakt jedno torpedo, rýchlo sa podarilo zhodiť, dostala flooding, doteraz fladovala, ten damage už je 170 000 a teraz práve nastáva tá chvíľa, kedy viem, že Musashi je uhasená, opravená, dostala oheň, rovno za ňou stojí Bismarck, pozrite sa na to, tie lode tam doslova až stoja. Keď máte stojacu nehybnú loď, najľahší možný cieľ na akékoľvek dropovanie, ničenie. Musashi sa opravila v tejto chvíli, tí čo videli na tom Twitchi, som nadával legovať a hovorím, ne, ona sa normálne opravila. Živelná pohroma samozrejme znamená, že som tým ľuďom odpal viacero percent HPček vďaka práve ohňom alebo flooding, takže tá živelka tam prišla. Snažím sa samozrejme zapaliť na novom Musashi, pretože tá Musashi bola opravená. Musashi dostala ohník, v tejto chvíli viem, že tá Musashi bude dohorí až do konca, aj keby čo bolo. Takže aktuálne mi tam horí Musashi, horí mi tam Bismarck, ten damage už je nad 200 000. Tak, toto bol Bismarck. Musashi sa stihla healovať. Tá Musashi, ktorú som čakal, že práve dohorí skôr ako Bismarck, tak to bolo úplne opačne. Hovorím, to není možné. Hovorím, tá Musashi je normálne nesmrteľná. Ona síce stále horí, ale teda healuje sa, chvala Bohu. Je tam úplne sama, zaparkovaná za ostrovom, nehybná. To znamená, toto je pre vás doslova jednoduchý cieľ. Ide o to, či už zabijete na ranu, alebo ešte pridáte ďalší ohník a podobne. Takže automatický nálet zo vzdialenosti asi tak 3-4 km, aby ste tú elipsu mali úplne ideálnu. Zhodíte to dole na prednú časť lodičky a vybavené. Bol tam síce aj ohník, ale vzhľadom na to, že v podstate ten drop bol za viac ako asi 10 000 a ono malo len 9 000 HPčiek, tak tým pádom to Musashi rovno zabilo, to bol tretí kill, 225 000 zatiaľ, automaticky idem na ďalšiu loď v poradí, pretože letím okolo, bolo vidno Stalingrad na čomak, síce 7 000 dostal hit alebo drop, ale bohužiaľ bez ohňa na tú prednú časť, tým, že stále lietadlami žijú, keďže vidíte ten HP bar dole, že ešte je zelený, takže celkom slušne majú osekané Ačka práve tieto lodičky, tak sa snažím práve dropnúť sa Luzia, ktorý uteká, na kričníky to takisto funguje celkom pekne. Ten drop bol úžasný, má vyradený torpedomet hory. Väčšina križníkov a väčšina ľudí má práve tendenciu hasiť si hneď ten prvý oheň. To znamená, u križníkov je práve nevýhoda v tom, že ak by uhasil ten prvý ohník, tak on v zápäti dostane veľmi ľahko ten druhý, pretože on tú opravu nemá takú, ten demičkon alebo tú opravu nemá práve takú dlhú ako bitevky. To znamená, že bohužiaľ, alebo chvala Bohu, tentokrát to bolo kompletne na drop, bol zabitý. Každopádne ten oheň by ho bol zabil tak či tak. V tejto chvíli som videl Buka, ktorý je úplne plný, ide na cečko, kričím Bukavi, Buka, keď mi vyžereš Krakena, normálne si budeš hľadať nový klan. Buka o tom vie, strašne som po ňom húčal. Hovorím, nerob si srandu. Konečne pekná hra s tými dvejom. Hovorím, a ty mi tam ideš úplne fullovi. Hovorím, henty tam normálne stoja. Hovorím, neblázni. A už teraz viem, že v podstate vidíte, že skoro vôbec nepoužívam tie torpedové letky, že len fakt v minimálnom prípade, pretože bohužiaľ fakt tie torpedové letky dávajú veľmi, veľmi malý damage. To znamená, stále sa snažím dealovať skôr alebo rozdávať tie ohníky jeden za druhým. Zasa námer zaznať tú strednú časť tej lode a už je tam aj spojenec, to už je ďalšia medaila. Tam mi horí Stalingrad, to znamená otočka cez SK, spomaliť úplne automaticky na tú zadnú časť lode, mieriť na ten zadek.
alebo na tú prednú časť, to čo bude sa vám ľahšie triafať, toto bolo na zadnú časť. Takže lietadla, ešte mi žijú 3, ešte sa snažím spraviť otočku, Stalingrad sa uhasil, to som tu kričal a nadával, že on je uhasený, že to je neuveriteľné, nemohol dohoreť a to tam dostal taký krásny ohník. Teraz už oheň mu nepadol, ale dostal pár tisíc ešte poškodenia a Henry ho práve zabil s tým, že asi mu tie posledné, ten posledný ťuk alebo tík tých jeho HPček práve dal ohník, takže Henry doslova opal toho Stalina, ten Henry, ktorý sa vracia v jeho víno niekde na A6. Kričím po Bukajovi, že ho nenávidím, on mi hovorí, že on to nebol, bol to Henry, nemusí si hľadať nový klan, oni dobre? A snažím sa práve, ostala jedna Musashi, jedna lietadlovka, damage už je samozrejme úplne v pohode, tam už pri 4 kg už samozrejme chcete už len toho Krakena navyše, pretože Kraken je Kraken. Letím, toto je práve moment, ostali same dve lode, Musashi, ktorá má veľmi zlú protilietadlovú obranu, poďte sa ako ďaleko od vlastnej lietadlové lode. Vlastná lietadlová loď, ten OD-6 by je poskytol brutálne slušnú protilietadlovú obranu. Musashi sa proste rozbehla na opačný koniec mapy. Takisto ako tie lode nezmyselne stali v C-čku a skoro sa nehýbali, takisto Musashi je rozbehnutá na opačný koniec mapy, sama, bez ochrany, bez ničeho. Toto je fakt jedna z tých hier, ktorá sa vám proste podarí, pretože nepriateľ doslova chodí ako cvičné ciele po mape. Takže dosť jednoducho a dosť ľahko sa práve používa tá lietadlová loď na týchto ľudí. Zasa čo najmenší možný odpor, ten hit bol skoro za 19 tisíc aj s ohňom. To sú proste, dá stíhači na červeno, to už trošku nadávam, že nemuseli ma úplne dorektiť. Chvala Bohu, nemali ich tam veľa, neboli v tej sile, takže zas ďalší ohník, ďalšie rozdávanie, stále mi tam Musashi horí. Budem sa aj teraz snažiť zasa trafiť práve tú časť, kde ten oheň nie je, to znamená, je to vidno, kam letím, kam smerujem, aj tie bomby, ak dopadajú na tú zadnú časť. 14700 hit s ohňom, už teraz je tam damage nad 300 tisíc, Musashi má dva ohne a uhasila sa! Nadával som, kričal som, ne, ja som chcel Kraken a ona sa mi uhasila, to není možné. A práve to, že je to práve bitevka, ktorá má dlhšiu opravu, to znamená, ona po uhasení nezahorí hneď za 5 sekúnd, tak práve toto bola to veľká smola. Tuto práve som jej nehal 1000 HPček, 1000 HPčkov Musashi som doslova nechal pred Alabamou a Friedrichom, takže Friedrich upalil sekundárkou. Tu som nadával, že moja krásna Musashi, mohol som mať toho Krakena a normálne, nevyšlo mi to so Stalingradom, nevyšlo mi to z Musashi. V tejto chvíli vidím úplne plný Audacious, hovorím super, na tomto určite som mal rekord na You Will Hate Me, mám rekord, čo mal 332 tisíc midvom po starom, hovorím výborne, hovorím poď, Bukaj, nechaj mi to, Bukaj, tam je 50 tisíc, ja chcem mať veľký damage rekord, čak taký nemáme na hľadnom, určite Bukaj, no ja ti to nechovať nebudem, ja budem útočiť ďalej. Takže toto som ešte vystrelil práve do tej Audacious, teraz práve stíhačky na mňa doleteli, už sú zamerané, takže bum, moje lietadlo zrektené. A poďte sa, čo robí ten hnusný Bukaj spredu, kompletne ju tam dožiera. Ja si hovorím, 335, to už mám o 2000 viacej, ešte niečo chcem, nejaký ten minimálny damage. Ešte som tam niečo dal, je tam dokopy 337,864. A týmto tá hra končí. Takže ukážeme si záverečnú tabuľku. Takto vyzerá tá záverečná tabuľka, to znamená celkový damage spôsobený bol 337,864. Na mojom druhom určite práve You Will Hate Me, je to práve nový damage rekord, čo som prekonal. Starý rekord, ktorý som tam mal ešte dokonca práve z Midwayho po starom, o nejakých 5000 damage. Bohužiaľ Kraken sa nepodaril, pretože osu to zariadil, takže síce budeš mať damage rekord, ale Kraken, na Krakena zabudni. To znamená, je to tam vidno. Ten pomer tých torpeda flooding'u je celkom vysoký na to, že to normálne miduje, pretože fakt býva to oveľa, oveľa menej. Každopádne to, čo zdobí práve tú lietadlovú loď americkú, je práve to, že tie strmhlavé bombardéry a rakety fakt dávajú veľmi veľa ohňov, pokiaľ to máte dobre naskillované toho kapitána. Tímové skore vyzeralo takto po konci hry, to znamená Oskarek hral s nami, ktorý sa odhlásil, Oskarek skončil tu, mal ten kill, Bukaj bol za mnou, ja som trošku predbehol zbytok tímu, mal som predsa len dosť toho damage navyše. Nepriateľský tím tam práve bolo celkom fajn,
že a dosť zaujímavé bolo, že nakoľko niektoré tie lode doslova stáli a bolo vidno, ako tam stáli v tom cečku, aspoň z môjho pohľadu, oni kempili voči našim loďam, takže si s nami nastavili damage, keďže majú nad 1000 bodov, ale práve to bola ich najväčšia chyba, ktorú spravili voči lietadlové lodi, že stáli na mieste a neboli zgrupení viacej alebo viacerí spolu s lietadlovkou a dovolili mi doslova ich tam dropovať. Takže celkové poškodenie na tých lodiach je práve vidno. Musashi 93 400, Bismarck 37, Burgina 28, St. Louis 17, druhá Musashi 99 900, jako to je cena od Baťu. Stalingrad 29 000, Audacious na konci tých 14, to bolo najvyššie, čo som ešte rýchlo dorobil nejaký ten damage. Seattle, Bismarck, Z46 boli úplne nakoniec ako dohitované lodičky. Priamo v tej tabulke je to krásne vidno, ten spodok. Požiarmi som spôsobil 78 900 poškodenia, zaplavením 18 000, to znamená cakom prázd dokopy skoro 100 000 z toho celkového damage je spôsobené práve tými požiarmi, takže za to bola tá živelná pohroma. Zbytok je samozrejme priamými zásahmi, priamými útokmi, to znamená vidíte, že priamým útokom sa dá fakt narobiť veľmi veľa. Na konci samozrejme plus modifikátory, ktoré máme, klanové, bonusové a všetky ostatné, bola tam kamufláž, lovec a podobne. Je tam čistého, je tam nejaké kreditiky, takže ja si myslím, že hra bola mega úspešná pre mňa. Ja som maximálne spokojný. Vám ďakujem za pozeranie videjka, do ktorého mi Kohy samozrejme potreboval niečo napísať, lebo je to Kohy. Takže nezabudnite report Kohy, keď ho uvidíte, pretože to je Terminátor. Vám ďakujem za pozeranie Midwayu. Viem, že všetci na to nadávate, že to Sky Cancer a podobne. A nie vždy sa fakt takáto hra podarí, videli ste, čo robil nepriateľ, takže doslova to dovolil. Normálne tie hry končia väčšinou 100 tisíc a podobne. Aj keď je pravda, že musím sa priznať, že s tou videom mám teraz dohratých celkom slušne dosť hier a asi ma to s tým hodne baví. Takže je to tam aj vidno, len pre ukážku. Tých hier to bolo, za ten deň toho bolo fakt dosť odohratého a väčšinou fakt to boli výherné hry, takže s tým Midwayom ja som maximálne spokojný. Zatiaľ táto hra samozrejme úplne prečila ostatné, tam priemer za celý deň bol nejakých 140 tisíc, mám taký dojem, alebo 150 plus minus autobus, takže toto bola fakt nadlimitná hra, preto je z toho videjko, aby ste mali radosť. Dá sa to samozrejme narobiť takýmto spôsobom, v prípade, že budete chcieť vidieť sklina kapitána, prípadne použité modely, prosím, príďte na Twitch, príďte sa pozrieť na živé vysielanie, rád vám to ukážem, veľmi často hrávam teraz tie lietadlovky, takže veľmi rád vám to ukážem, akým spôsobom mám nastavenú celú tú lietadlovú loď, akým spôsobom to robím, ako sa snažím práve dropovať, ste videli v tom videu. Vždy tam, kde nie je oheň, dá tam oheň, pretože to je práve najväčšia prednosť toho Midwayu. Zapalovať. Dobre, tak ďakujem vám pekne všetkým za pozornosť po nejakom dlhšom čase, že sme sa zase takto na YouTube videli a počuli. V prípade akýkoľvek otázok, kľudne dole prosím do komentáru napíšte akúkoľvek pripomienku, poznámku, prípadne nejaký postoj, ktorý máte vy. A uvidíme sa asi, alebo počujeme sa pri nejakom ďalšom videjku a určite sa vidíme na streame. Každý jeden deň sa vidíme na streame, takže nezabudnite, každý deň na streame môžete vyhrať nejaký kódik. Aktuálne Flystrike Win akcia, takže môžete vyhrať nejakú prémiovú osmičku. Dokonca musím povedať, že z 9 kontajnerov už padlo 5 lodí. 5 ľuďom z tých 9 kodov, ktoré som dal, padli lietadlové lode, takže prídite, máte veľkú šancu vyhrať. A díky moc ešte raz za pozornosť, želám pekný zbytok dňa, kedykoľvek to pozeráte, či ráno, či večer, alebo po obede. Majte sa pekne, krásne, váš Ujo Black vás zdraví, pa.